Iveta má skvelý biznis plán. Modela z toho kriminálníka. Áno, ja verím, že sa ľudia môžu zmeniť, tak jak ty. OK. Jej mama má krízu. Pridzem sebe blokovaná. Hoď mincu a potom plivni na moju fotku. Pred farárom taký okultizmus. A Števo má novú prácu. Vy ste mi do škôlky dohodila bývalého pasáka. Števo bol ale taký charitatívny pasák. K***cu jak dzeci a ja som šo o nich staral skvel. Bravú mne. Seriál, o ktorom hovorí celé Slovensko. Ty chceš použiť detektor vždy na cigáno? Kúkni sa na neho, veríš mu. Páči sa ti Iveta? Nie. Iveta 2, Kráska Strebišova. V nedeľu o 20:40 na Jojke.